Netflix zatiaľ tají dej tretej série XO Kitty. Názvy epizód však unikli a fanúšikovia z nich už skladajú, čo sa bude diať. Jedna z epizód sa volá Before Sunrise. Názov sa pravdepodobne odkazuje na romantický film o dvoch ľuďoch, ktorí spolu strávia jednu noc v nočnej Viedni, majú hlboké rozhovory a počas tejto noci sa do seba postupne zamilovávajú. Pre Kitty by to mohlo znamenať veľký zlom vo vzťahu s Minhom. Noc plnú rozhovorov, po ktorej si konečne priznajú svoje city. Ale keďže Yuri stále nie je úplne z hry, niektorí fanúšikovia si myslia, že by to mohla byť posledná noc práve s ňou. Ďalšia z epizód má názov Unique a fanúšikovia si myslia, že konečne nadíde veľký moment pre Eunice. Po víťazstve v druhej sérii by sa Eunice mohla stať veľkou hviezdou. Zaujímavé je však písmeno Q na konci názvu. Náhoda alebo spojenie s Q? Niektorí už špekulujú o ich hudobnej spolupráci a ak sa Eunice skutočne stane hviezdou, môže to poriadne zamiešať vzťahmi, hlavne s Dejom. Epizóda s názvom Ride or Die môže fungovať na dvoch úrovniach. Časť príbehu sa má odohrávať na horských dráhach. Zároveň v angličtine sa používa označenie Ride or Die na človeka, ktorý pri tebe stojí za každých okolností. Keď sa bude Kittin život znovu komplikovať, môže sa názov odkazovať na osobu, ktorá pri nej naozaj stojí. Možno Minho alebo Yuri. Epizóda Soul Sisters okamžite spustila špekulácie. V druhej sérii sa vrátili Margo aj Peter a teraz sa vracia aj Lara Jean. Čaká nás teda reunión sestier Kavy. Názov však má aj druhý význam. Soul Sisters označuje ľudí, ktorí majú medzi sebou silné puto. Ide teda o šikovnú slovnú hračku. Epizóda Ships in the Night môže naznačovať trochu smutnejší moment v príbehu. Tento výraz v angličtine znamená dvoch ľudí, ktorí sa míňajú. Prídu v nesprávny čas a ich šanca jednoducho nevíde. Zároveň však môže odkazovať aj na miesto deja. Busan, známe prístavné mesto s plážami. To by dokonale zapadalo do pomaly sa rozvíjajúceho vzťahu medzi Kitty a Minhom. Možno sa k sebe konečne priblížia, ale okolnosti ich opäť rozdelia. Minho kvôli rodine a Kitty kvôli jej stále zmiešaným citom k Yuri. Tento názov by však mohol sedieť aj na Yuri a Julianu, ktoré sú síce stále prepojené, ale ich cesty sa postupne rozchádzajú. No tak čo? Tešíš sa na novú sériu? S kým si myslíš, že skončí Kitty? S Minhom alebo Yuri? Daj mi vedieť do komentárov. Ak nechceš premeškať ďalšie videá o XO Kitty, nezabudni ma sledovať.